Drahí priatelia, králi i pastieri už odovzdali Ježišovi svoje dary. Ako sa zachováme? Aký dar dáme novonarodenému Ježišovi? Nemusia to byť materiálne dary. Možno stačí chvíľka, aby sme niekoho vypočuli, kto potrebuje radu, pomoc, vyrozprávať sa, utíšiť bolesť. Niekoho, kto potrebuje naše pohľadenie. Darujme sa svojim blížnym a Bohu darujme naše srdcia, plné lásky, obety, radosti. Tomu sa najviac poteší. A ja vinčujem všetko dobre, čo od Pána Boha požiadate, šťastie, zdravie, hojné boské požehnanie, že by vás tak Pán Boh požehnal, ako z neba sveta rosa letí. Kristus raždajúci. Amen. Chcem sa poďakovať všetkým deťom, aj našej mládeži za to, že, ako som hovoril aj ráno, že pre Pána Ježiša si treba nájsť aj ochotu mať, aj akú sú obetu urobiť a toto všetko ste urobili, aj ste mali snahu prichádzať tu a sa naučiť a trošku mi tam chýbal nejaký úsmev pri tých anielíkoch, lebo Ježiš, keď sa narodil, predpokladáme, že tak vážni až neboli, ako boli anielíkovia, ale bolo to úžasné.
A verím, že aj vy poviete, že bolo to veľmi pekné a ďakujeme tým našim deťom, že sa pripravili aj páni a jednej i druhej za to, že ste mohli tieto naše deti takto pripraviť. A vidím to takto, že Pán Boh začína žehnať našu farnosť. Od Mikuláša máme ministrantov, nám doniesol Mikuláš ministrantov, Ježiško nám doniesol takéto krásne spoločenstvo pekné a verím, že to pôjde takto ďalej stále a že tie modlitby, ktoré stále prednášam aj ja za celú túto farnosť, aj vy, za všetkých nás, aj pani Tkáčová, keď sa stále modlí za naše deti, za našu mládež, verím, že raz tie prosby Pán Boh vypočuje a že už sú tie prosby vypočuté a že tá naša farnosť bude rásť. A tak sa teším a ďakujem vám všetkým milé deti, že ste prišli a že ste teda na takto sprítomnili tú najkrajšiu radosnú zvesť, že Ježiš Kristus sa narodil a prišiel medzi nás a doniesol nám lásku. A všetkým vám tiež ďakujem za to, že ste dneska prišli a že sme takto krásne spoločenstvo spolu mohli vytvoriť. Poprosím pre deti, máme tu takú sladkosť, aby teda aj nezabudli na tento dnešný deň. Za vašu snahu a za vašu obetu, nech sa páči. Ešte raz môžeme zatlieskať. Takže Pán Boh zaplať všetkým vám a prajem vám požehnaný zvyšok sviatočných dní. Kristus raždajúcia. Sláva. Nová radosť,